V podvečer 1. marcovej stredy bola v historickom kaštieli v Snine otvorená ďalšia zo zaujímavých výstav nazvaná Ikona teológia vo farbách. V úvode myšlienky stíšili a dušu príjemne naladili čisté staroslovanské spevy žien z cirkevného zboru pri pravoslávnom farskom úrade v Snine. Účastníkom vernisáže sa prihovoril riaditeľ Mestského kultúrneho a osvetového strediska, kurátori výstavy Daniela Kapráľova a Milan Urbaník i ďalšie osobnosti, ktoré sa na realizácii výstavy podieľali. Dnes sme tu na výstave, ktorá je úzko spätá práve s ľuďmi z tohto kraja, s touto zemou, pretože ikony sú bytostne späté s týmto krajom a som veľmi rád, že moji pracovníci, ktorí tvoria ten dramaturgický plán výstav, tak na toto mysleli, pretože budí to aj veľkú pozornosť, ľudia to chcú a už aj dnešná vernisáž o tom svedčí, že ľudia o tieto veci majú záujem, lebo ich to bytostne spája. Ja si myslím, že žijeme v veľmi zvláštnej dobe, uponahľanej dobe silného ega, veľa kriku, mediálnych vojen, rôznych prešľapov politických, ekologických, vojenských. A presne je to doba, keby sme mali spomaliť. To je presne doba na ikony. Pretože vrátiť sa k tradícii, vrátiť sa k duchovnu, vrátiť sa k tomu, že ten čas neexistuje a ikona je takáto, lebo ona je nadčasová. Organizátori podujatia o výstave hovoria vznešenie a poeticky. Je to výstava o modlitbe vo farbách, o priezore neba, o obraze ako odraze, o stáročiami zdokonaľovaných, obyčajno neobyčajných ikonách. Jednoducho by sa dalo povedať, že ikona je taký duchovný obraz. Snaží sa zobraziť nie telesné proporcie, nie tie telesné kvality, ale ten duchovný svet. Je to určitom slova zmysel obraz, ktorý vás má vytrhnúť z tohto sveta a upriamiť vašu pozornosť na ten duchovný, preobrazený svet. Samozrejme, nie je v protiklade s tomto svetom, lebo Boh prišiel do tohto sveta, ale ukazuje, aký zmysel má tento svet a k čomu má smerovať. My sme zvyknutí na ikony v našom regióne, že ide o také insitné ľudové ikony, ktoré máme v drevených kostolíkoch. Tuto nájdeme aj práve ikony, ktoré boli presne striktne robené podľa kánonu, čo je veľmi dôležité pri tých ikonách, lebo všetko sa tu nadväzuje na tú tradíciu. A sú to také skvosty, napríklad ikona z Jaroslavia, hej, zo 16. storočia, ktoré prvýkrát sa prezentuje pred divákmi. A je to skutočne skôr, keď človek príde, tak má pocit si kaknúť na kolená sa pomodliť. A je tu veľa takýchto ikon. Výstava ponúka 68 ikon vzácnych a originálnych diel zo 16. až 19. storočia. Väčšina z nich má pôvod v Rusku, tiež Grécku, Bulharsku a Rumunsku. Patria občianskému združeniu Ikony zo Žiliny. Nadšenci z tejto organizácie vlastnia približne 200 takýchto vzácnych diel. Ikony ich očarili pred 6 rokmi. Svojou duchovnosťou, svojou hĺbkou. Naozaj, keď sa človek pozera dlhšie na ikonu, tak stále tam niečo objavuje. Na ikonu sa dá pozerať rôznymi spôsobmi. A už ten prvý pohľad očí, čo na nej vidím, je krása. Tá krása dokáže človeka očariť. Ale keď ide ďalej a začne sa pozerať rozumom a začne pozerať tie symboly a vysvetľovať si ich, hľadať ich význam, súvislosť, pre čo to všetko znamená, to je ďalší rozmer pozerania sa na ikonu. A keď sa človek zbliží tak s ikonom, že začne pozerať srdcom na ikonu a začne si aplikovať tie skutočnosti, tie pravdy, ktoré sú na ikone, do svojho života, tak tomu dokáže meniť život. A toto je zrejme tá dimenzia, ktorá nás nejak doviedla k tomu, že sa snažíme toto dedičstvo Byzancie zachovať aj pre ďalšie generácie. Myslím si, že tá ikona by nám mala naskytnúť iný pohľad na človeka, iný pohľad na Boha, iný pohľad, ako sme vo svojich hlavách si mnohokrát sami vytvorili. Ikona je aj materiálna, ale vedie nás do duchovného sveta. A to je ten odkaz, približiť ten duchovný svet a ukázať, že ten duchovný svet zostúpil tu na zem a my by sme z tej zemi takisto mali sa približovať k tomu duchovnému nebeskému svetu.
Čiže je to prepojenie toho času s večnosťou. Za každým vystaveným dielom sa ukrýva množstvo práce. Získanú ikonu je potrebné ošetriť, zreštaurovať tak, aby sa zachovala maximálna miera originality, naštudovať ju a pripraviť na výstavu. Ľudia sa tu môžu dozvedieť o ikone z hľadiska teológie, z hľadiska histórie, z hľadiska estetiky, myslím v tých základoch, lebo ináč je to obrovská veda sa ponárať do týchto božích obrazov. A na druhej strane si skutočne môžu vychutnať krásu tejto ikonopisnej práce pri týchto ikonách. Súčasťou výstavy sú aj pripravované odborné prednášky. Pri prehliadke výstavy bude poskytnutý odborný výklad. Edukačný charakter je umocnený premietaním tematických dokumentov. Výstavu pripravilo Mestské kultúrne a osvetové stredisko v Snine v spolupráci s občianskym združením Ikony v Žiline. Potrvá do 31. mája. Zo Sniny Iveta Buraľová.